Ahojte ľudia, s Kubom sme sa rozhodli vyhrať bikerský pohár a ideme tam na 4 dní. Kubo iba ide jazdiť. Tam ukázať to je gocko. Všetko budete vidieť, budete tu mať ready a tak ďalej. A teda čakáme, ideme natankovať, ideme si kúpiť cigarety. Tankuj to, ty mŕtko! Možno čo dáme po ceste, uvidíme. Adios. To nás úplne všetkých zabudol, dali sme si jemné CBD. Zabudli sme jemné CBD sme dali. Ale už sa tu na nejaké veci dejú, hej? Tu na vidíte. No piči. Kubo našiel veci, no. Idem vám ukázať, ako tu budeme, hej. Tu na Kubové lehatko. Tu na sú chlapci. Čaute chlapci, všetci. Tak toto vyzerá, tu na už sa robia ukrajinské stany. Donesené. Takže takto, ďakujeme. Pozrieť situáciu. Ideme do trackwalk. Máme samozrejme aj... Pivka musí byť do piči. Tam už vidíte, niečo sa tam rysuje. Poďme sa pozrieť na túto lineu. Poďme. Že toto. Ešte hore uvidíš. Ešte hore uvidím. Toto tu už presahuje celú teóriu relativity. Takto sa to zjíždí. Tu na bicykli, takto na topánkach. Flipu. Toto, čo je za spotík. Kubo by ma najebal teraz, keby povedal, že nemá zapík. Hej! Tu im na vrchu sveta úplne sám. Na moje sídlisko smutne pozerám. Stav som sám. Ahoj Kubo. Chlapci, čaute. Z Prešova, Prešova. Je to tak? Manažer týmu. Príprava akože... Hlavný scout a scout sponzorov. Príprava na zajtrajšok, samozrejme musím koučovať, musím byť triezvy, ale dneska iba jedno pivko, hej. Zatiaľ sa darí byť triezvosti. Jedno pivko aktuálne. Aktuálne jedno pivko sa dokončuje. 10 minút. Tak. A to je všetko, čo... To je zatiaľ všetko. Dovidenia. Robíme ďalej. Potom. Prajeme dobrú noc, Kubko. Čaute. Dobrú noc, chlapi. Čaute. Every ad. Sia mafia. Čo papáš také fajné? Jogurtík. Nasratý troška na neho musím vám povedať, lebo ja už od 5 ráno tu som zrobil 5 kilometrov. Prebehnúť, 100 klikov som si zrobil a on nič. Ja neviem, jak on chce vyhrať tieto závody, ako úprimne vám poviem. Môžete, smej sa, hej? Ale jak povedal Matúš... Ja som vo 4. už behal kokot. Jak povedal Matúš, náš dobrý kamarát, smiech prejde. Si pamätajte. Neviem, tu spí taký bezďak. Spia normálne ako stanáři, jo? Hej, obyčajní ľudia. Tam spí ako boss, hej? On zo všetkého. Špecialistu, že keby padá, tam vidíte, jak zmokne, hej? Tuto je všetko mokré, nohy, kompletka. Kubo už večer si dal aj 6 vypil, desperát. On tak večer sa zobudí, dá si jedno pivko, 6 krát za večer. Pit stop, vieš, rýchly. Vám poviem, že nakedy ten gas proste je... No gas. No gas. Yeah. Prvé skúšobné jazdy. Ďauko. Tu sa to už robí. Šéf kuchár, ako to vidíte. No piču, je to pomalé. Páli, daj, ak si to nepáli. Slabý plyn. Čo na to povieš? Všetok plyn sa minul v priebehu druhej V svetovej koncentračných táboroch. Tu sa to už hreje, no pomaličky až, nie? Je takto, hej? Je to tak, keď ti robí zo šebeša. Takže takto sme dopadli. Máš na piču, nie? Akože, však my sa ani najeme, kurva. A ideme, Kubo, hop. Hop. Čo ti jebe? Hop. Si kokot. Čo ti jebe? To tu nie sú žiadne kokotiny. Žiadne kokotiny. Ja skočím. Hovorili. Čo ti jebe? Hop. Ty kokot. Ja som Pali. Palo! Palo Habera, a.k.a. Milfice!
a Bikeface je po piči. Je. Rok. Oh. To je ono! Takže rýchly recap, kurva. Ja som si užíval v kotli. Vám ukážem v jakom kotli. V tomto kurva kotli tam vzadu, kde jebu motorové pily. Všetko, moji ľudia jebnutí. A prídu za mnou šraci, že Kubo sa zranil, že Kubo má vyskočené rameno. Ja, ty čo si zo mňa robíš, alebo čo? Nikto nič, že nie. Tá rovno som utekal tam. Kubo v adrenalíne do piče ma poslal, čakali sme. Ale nakoniec je to, že si iba vyhodil rameno, napravili mu ho a môže zajtra ísť na pretek, takže všetko je OK. Ma najebali, že mi nedali ružovú pásku za BSB. Najebali sa niečo ukázať, to tak dopadlo. Môj zlatý diktu. Jaj. Skočené rameno, ale nahodili ho späť, ak sa hovorí, zajtra zahodí. Lekári mu povedali, že ešte zajtra zavodí. Nikdy chlapce. Ale skurtené more, jak dyško, ty koko, na záchode útoša. A takto to pokračuje! Dobré ránko, Kupko. Je koľko hodín je? 16:53. Nie. Toto som mohol ísť, ale nejdem. Dobré ránko, kukuričky. Tu na Kubo už zaujímil pozíciu. Spotinka. Ale koľko z toho? Nevadí. Ako si sa vyspal? Ovládneme. Jak si sa vyspal? Dobre, okej. Trošku som skúvinal v aute. S ramenom, ale pohode. Kubo, včera sme simulovali, dneska šlapeme. Poď. Koľko si ma namotal na ťažkú pičovinu, ti Poď. poviem. Včera boli ťažké simulácie. Au. Dneska to treba. Schodiť do piči. Určite. Vidíte tu, koľko už Kubo prešiel. Prvý a posledný krát idem bez vleku hore. Vidíte, koľko toho dokáže ZTP človek. Akéto veci. No. Svetový závod, 15 jazdcov. Áno, najlepších celého sveta. Celého sveta, Kanada, Austrália, pozrite, koľko ľudí tu je. Kubo mali tiež toto presne svetový pohár, len sa zranil. Ale to nevadí, no. Nevadí, dáme to ďalšie. Na budúci rok, ako viete. Na scouting nejaké triky robia, čo aj ja. Treba sa aj to iným veciam venovať. Opa! Si kokos! Fú! Čo na to hovoríš? Povedz. Neexistuje na toto slova. No. Nemá meno proste. Presne tak, brate, presne. To dneska cítiš, ako to dneska vidíš? Čo dneska od toho očakávaš? To vidím dobre. Je? Pršalo, bolo sucho, ale To stále je jedno. sme tu a stále štýlky.
Takže, som tu na veľkými strelcami. Veľkými. A strelkyňami. Povedz, dačo, povedz. Ich ficke deine Mutter. Dobre. Že mi jebeš mamu, alebo dačo také? Povedz niečo, dačo. Čo povedať? Ty Niečo. zase chytáš signál. Odkaž niečo, normálne do Košic proste. Nepíte alkohol. Čo reálne? Začnite piť alkohol. Viacej. Mamička moja. Takže sú tu samé transky. Lady boy! A tak, ukáž koľko to je ľudí. Traja. Plus nejaké nuly. 3000, 4000, koľko? Neviem. We fuck up! Dievčatá, chcete na čo povedať do vlogu? Pozdravte! Bobby, aký? What's up, Braško? Pozdravte! Dobré ránko! 15, uděláme 15, hej! A jestli neuděláme, tak budeme coukrat. Zjeval jsem ti kurvy more vyjebaný prach. No, sedíme v aute, ideme domov, rozjebaný ako koti. Natáčať vám nebudem, jak skladám stran, to je nezaživná kokotina. Konec vlogu, čaute. Nazdar lidičky, už jdeme domů, jo, tak si jdeme, jo, nazdar, jdeme už. Jo, čaute, jo. Ukáž, čo máš pod tými rukavicami, ukáž to.